Za mňa je úplne, že každý rok dôvod ísť na Slovak Open, ale keby som mal možno vypichnúť jednu vec, tak je to Milan Dratva, dlhodobo náš najúspešnejší hráč posledných rokov, trénujúci v zahraničí a priznám sa, nechcem nejako predikovať, ale ja si myslím, že nebude už hrávať príliš dlho a je to možno aj jedna z posledných možností ho vidieť a ja by som strašne chcel, aby tá drina, ktorú do toho dlhé roky dáva, aby bol za ňu odmenený. Ideálne, aby bol za ňu odmenený na domácom podujatí a aby si dokázal užiť aj spolu s divákmi, aby bola plná hala a výborná atmosféra.